Čo je to tá cibetková káva, alebo niektorí poznáte ako Kopi Luwak. Podľa mňa rozdiel medzi nimi nie je, niektorí tvrdia, že je. Podľa mňa, že je to všetko rovnaké a to isté. V podstate jedno tropické zvieratko cibetka dojde a zje kávu čerešňu. Strávi ju v pohode, hej, niekde na konáriku a potom v momente, keď má to nutkanie, si ju vykaká cez svoj zadok. Potom dojdú nejakí mudrci, čo tieto hovienka pozbierajú, pripravia, špeciálne zabalia, pošľú pražičom a tí si toto hovno dajú do pražičky, upražia pre vás, hej, a vy si za to dáte veľmi veľa peňazí a vytešujete sa, že ste pili najlepšiu kávu na svete. Možno, že z úvodného segmentu tušíte môj entuziasmus voči tomuto produktu. Ako fakt, je to hovno. To znamená, že tie čerešne, čo tá cibetka spapala, vykaká. Znova spapala, vykaká. To sa zozbiera a potom to vy chcete piť. A to sa ma pýtate, či sa to má piť. Osobne nie. A to je jedno, že či to strávila cibetka, alebo či ste to dali nakrmiť slonovi a slon to vyserie, to je v podstate jedno, je to hovno. Jediná kvalitná kráva, ktorú ja v živote odporúčam, je tá, ktorá je svedomito vypestovaná, svedomito zozbieraná, svedomito spracovaná a potom svedomito upražená. Toto je tá káva, ktorá je kvalitná. To, že prešla s nejakým tráviacím traktom, či je to cibetka, alebo slon, alebo pes, mačka, to je v podstate jedno, je to hovno. Priatelia moji, platíte obrovské peniaze za hovno. Nehovoriac o tom, že podľa mňa 99% tej kávy je falošných, lebo ak chcete podobné chuťové tóny, ak vás to hovno vlastne naláka, tak vám odporúčam vyhľadať kávu, ktorá sa volá aged. Hej? Napríklad, myslím, že Sumatra Aged sa volá. To sú tie Sumatry, ktoré sú v zelenom stave zabudnuté niekde v rohu, potom ich niekto nájde a s podobným marketingovým feelingom ich sa snaží predať za viac peňazí, lebo že vraj sú aged, teda sú dozreté. Môžem ešte odporučiť jednu kávu, ak máte aj takéto fermentované, zhnité chute. A to je vlastne India Monsoon Malabar, teda monzunovaná. To môžete svedomito kľudne vypiť bez toho, že by prešla cez tráviaci trakt nejakého zvieraťa alebo vášho suseda.